Ďakujem. Nedovolí mi nezareagovať na tvoje slova ako najvyššieho predstaviteľa mesta, keď opakovane, ako už aj v niektorých médiách, obhajuješ úsporu 1,5 milióna slovenských korún tým, že sme porušili zákon o ochrane prírody a životného prostredia, keď to neviem presne jeho názov, a dostali sme za neho pokutu. Lebo môže to potom prejsť do toho, že tak kľudne nedodržujeme zákon ani o hospodárení obce, lebo obec na tom ušetrila a tak ďalej. Mesto ako právnická osoba má konať tak, alebo teda môže konať, čo mu nezakazuje zákon. Ak to jeden zákon zakazuje, že spaľovanie sa nemá robiť takým štýlom, ako sa má robiť, obec to mala rešpektovať. A je podľa mňa úplne scestná argumentácia hovoriť, že sme ušetrili 1,5 milióna korún za to, prakticky, že sme porušili jeden zákon. To, že druhý to povoluje, tak ako si povedal, to je druhá vec. My môžeme robiť to, čo nám zákon nezakazuje. To, že to robili všetci, taktiež mi nedáva argument na to, že to môžeme robiť aj my. Pán poslanec, ešte raz, bolo to v súlade so zákonom. My sme nevedeli, že zákon, ktorý to zakazuje a akým štýlom treba si ten zákon preštudovať, potom môžeš hovoriť o scestnosti. Ja som tomuto mestu, alebo my sme tomuto mestu ušetrili viac ako 1,5 milióna korún, robili to aj v iných mestách. Ak hovoríš o scestnosti, je scestné, aby ty, ako poslanec mesta, ako aktivista, jeden z najväčších aktivistov, toto rozhodnutie kritizoval.